Pred 145 rokmi 1. decembra 1879 bola v Košiciach založená škola vodotechnických majstrov, základný pilier technického vzdelávania v regióne. Už od začiatku kládla dôraz na odborné vzdelanie a rozvoj praktických zručností, čím formovala odborníkov, ktorí ovplyvňovali stavebný vývoj v regióne. Počas 10 ročí prešla škola mnohými zmenami. Vyvíjala sa, aby reflektovala potreby meniaceho sa sveta a stala sa modernou inštitúciou, ktorá dnes zohráva kľúčovú úlohu v technickom vzdelávaní na Slovensku. Dnes je stredná priemyselná škola stavebná a geodetická synonymom odbornosti a kreativity. Ponúkame študijné odbory ako pozemné staviteľstvo, priestorové plánovanie, geodézia, architektúra a interiérový dizajn. Študentov pripravujeme na prax pomocou moderných technológií, ako sú CAD systémy, geodetické prístroje či digitálne projekčné nástroje. Naším cieľom je spájať technické vzdelanie s kreativitou a rozvojom schopnosti spolupracovať. Študenti u nás získavajú nielen znalosti, ale aj zručnosti, ktoré ich pripravia na reálne výzvy vo svete. Škola nie je len miestom vzdelávania, ale aj živou komunitou, kde študenti nájdu priestor na rozvoj svojich záujmov a budovanie priateľstiev. Naša škola je hrdá na generácie absolventov, ktorí tvoria pevné piliere technického a spoločenského rozvoja. Každý z nich si odnáša nielen odborné znalosti, ale aj hodnoty, ako sú zodpovednosť, precíznosť a schopnosť spolupracovať. Absolventi našich odborov sú dnes lídrami v stavebníctve, architektúre a geodézii. Sme hrdí na bohatú históriu, no neprestávame sa pozerať dopredu. Neustále inovujeme a prinášame nové možnosti vzdelávania, aby sme pripravili generácie odborníkov, ktorí budú meniť svet okolo nás. Minulosť nás formovala, prítomnosť nás inšpiruje a budúcnosť tvoríme spolu. Stredná priemyselná škola stavebná a geodetická Košice. Tradícia, vzdelanie, budúcnosť.